V minulom videu sme si podrobne rozobrali zápas najmladšej kategórie, to bola ale podívaná. Ak ste ho ešte nevideli, osobne vás pozývam na jeho zhliadnutie. V pravom hornom rohu obrazovky vám práve vyskočil odkaz na video, tak neváhajte, alebo váhajte, ale viete ako. Mohli by ste si ho nakoniec pozrieť. Druhý zápas sa niesol v očosi rýchlejšom duchu. Jedenástkari mali možnosť odkúkať od svojich mladších spoluhráčov tie správne taktiky na vstrelenie gólu. Tréneri Roman Zúr a Nikodem Šulík dali príležitosť viacerým hráčom zo širšieho kádra a my vám opäť ponúkame zostrih toho najpamätnejšieho, čo sa v zápase udialo. Sunset slowly losing from your head. You break down, you fall down. She's gone away, she's melting far from me. She vanishes in haze of memories. She's gone away, she's melting far from me. She vanishes in haze of memories. All the child time reminds me sunny days, but now I'm looking for your beautiful face, and I broke down, I fell down. For all those boys who are looking like me, for someone from the deep fantasy to do it now. Don't waste your time. Child time reminds me sunny days, but now I'm looking for your beautiful face, and I broke down, I fell down. For all those boys who are looking like me, for someone from the deep fantasy to do it now. Don't waste your time. Say what you say, do what you do, try to understand, sunshine and blue. I'm on my way, walking far away, no one knows what I have to do. A reason why to be, isn't it for me? A lie under the stars and grab your arms. Say what you say, do what you do, try to understand, sunshine and blue. I'm on my way, walking far away, no one knows what I have to do.
Konečné skóre zápasu je nepodstatné, dôležité je, že vyhral šport. Po zápase prišli na rad rozhovory, v ktorých sme sa dozvedeli pocity aktérov zápasu. Pálko, zápas s Popradskými Pirátmi, prípravný zápas, zrejme prvý váš zápas v roku 2024, ako na ňo budeš spomínať? To budem na ňo veľmi spomínať, že som urobil veľmi vynikajúce zákroky. Vieš nám aj uviesť nejaký konkrétny príklad, že ktorý zákrok sa ti tak najviac páčil? To ten, že jak Poprad dalo tyčku a že rovno ku mne do betónu a že nebol z toho gól. S akou taktikou ste vstupovali do tohto zápasu? Čo vám hovoril tréner v kabine pred zápasom? Že máme si nahrávať a že strieľať iba na bránu. A myslíš, že sa ti to podarilo? Alebo teda, že sa to tvojim spoluhráčom podarilo? Áno. Vieš mi povedať aj, ako sa pripravujete ako Vránov, alebo ty sám na jarnú časť sezóny? Že v stredu máme brankárske tréningy a že pondelok, štvrtok a piatok máme tréningy tiež. A tie tréningy, ako máš pocit, že sa po nich nejako zlepšuješ? Áno. Sára, úvodný zápas, predpokladám tvoj v roku 2024 proti Popradským Pirátom. Ako na neho budeš spomínať? Že som dala veľa golov a že bol to dobrý super a boli dobrí. Čo by si povedala, kde sa zlomil tento zápas? V ktorej tretine alebo pri akej šanci? Neviem, možno v druhej, dajak tak. A pri akej príležitosti, či ste dali gól, alebo Piráti nepremenili šancu? Možno, že Piráti trošku mali takú šancu a nepremenili, ale mohli dať. Spýtam sa netradične, ako by si zhodnotila hru súpera? Dobrá hra, akože oni boli slušní. V čom vám Piráti robili najviac problémov a naopak, čo bola podľa teba vaša najsilnejšia stránka v tomto zápase? Že keď oni išli do útoku, tak my sme sa nevracali a keď my sme išli, tak oni sa nevracali. Kto bol podľa teba, teraz podľa teba naozaj najlepší hráč z vášho týmu? Ja viem. A s akou taktikou ste ešte vstupovali do... Brankár. A s akou taktikou ste ešte vstupovali do tohto zápasu? No, že proste, že aby sme to vyhrali a aby sa nám darilo. Alžbetka takisto. Prvý zápas proti Popradským Pirátom v tomto roku, 3/3, 3x20, dlhý zápas. Vládala si celý zápas, alebo cítila si už ku koncu, že už tie sily dochádzajú? Ne, ako zvládala som celý zápas, lebo hráme aj za 14 a tam bežíme oveľa viac. Ak by si mala tak možno porovnať tú kategóriu, že 11, 14? 14 ťažšia, oveľa. Ďalej sa chcem spýtať na vašu zimnú prípravu, že ako sa pripravujete buď ako tím, alebo ty ako jednotlivec na jarnú časť? Ako tím a ešte s kamarátom strieľame. Kamarát je brankár a ja som to krídlo. Strieľame na bránu, obidvaja, a brankár chytá. A na čo sa na vašich tréningoch zameriavate? Na strelu, behy a backchecking. Pociťuješ nejaké zlepšenie po tréningoch? Oveľa, áno. A možno na záver, na úplný záver tohto rozhovoru, ako by si teda tento zápas hodnotila? Budeš ho považovať za jeden z tých lepších alebo jeden z tých horších? Jeden z tých lepších. Brunko, zápas proti Popradským Pirátom. Ako sa ti hralo? Ako na ňu budeš spomínať? Budem na ňo spomínať dobrá, tiež sa mi hralo dobrá. Vedela by si vypichnúť možno nejakú konkrétnu príležitosť? Alebo konkrétny moment zo zápasu, ktorý ti tak utkvie v pamäti? Asi tie 2 góly, čo som tam. Skús možno našim divákom priblížiť, teda, že pri akých príležitostiach si dal gól? To už si nepamätám. Nie. Takisto sa budem pýtať tú otázku, čo som sa pýtal aj tvojich spoluhráčov, že ako sa pripravuješ, ale dajme tomu, že ty sám na jarnú časť. Robíš niečo aj navyše, či iba chodíš na tréningy? Iba chodím na tréningy. A nemáš pocit, že keby si možno po tréningoch si išiel s kamarátmi, nemáš to v pláne? Nie. Skús možno popísať z tvojho pohľadu, aké cvičenie alebo čo ti najviac pomáha na tréningoch, aby si sa zlepšil? Behy. Nejaké šprinty alebo dlhé behy? Áno, šprinty. No a možno taká záverečná otázka, ako by si zhodnotil výkon tvojho mužstva v tomto zápase tak ako vo všeobecnosti? Veľmi dobrý výkon. Aj nejakého konkrétneho spoluhráča chceš vypichnúť alebo samého seba? Brankára. Začneme v podstate podobne, že zápas proti Popradským Pirátom, myslím, že ste ho nakoniec vyhrali na vstrelené góly. Čo vám tento zápas ukázal?
To nám ukázalo, že tým veciam, ktorým sa venujeme akože na tréningu, tak sme ich vedeli preniesť aj na zápas, že fakt ich hráči sa aj uvoľňovali, vedeli sa zastúpiť, keď bol voľný hráč pred branou, vedeli si ho pokryť, aj sa pozbudzovali, takže ja tento zápas hodnotím fakt veľmi pozitívne, lebo ukázalo, že ideme asi správnym smerom. Vy keď ste tvorili nomináciu na tento zápas, mali ste nejakú konkrétnu predstavu, že čo chcete hrať? Nemal som popravde, urobil som to tak, že pozval som tu každého daného hráča, ktorý vekovo spadal do tejto kategórie a kto sa mi prihlásil, tak na tento zápas išiel. Čiže my sme nejakú taktiku ani niečo také nemali, niečo sme si povedali pred zápasom a to si myslím, že sme aj dodržiavali. Sepko, teda ako hodnotíš prípravný zápas proti Bauske Vranov? Tak dopadli sme, jak dopadli. Snažili sme sa najlepšie, ak sme mohli. No, chyby tam boli aj u obrany, aj u útoku, takže ešte sa na tréningoch popracujeme na tom. Ja som si teda všimol, že aj po prvej, aj po druhej tretine vám tréner niečo dosť výrazne dohováral, teda čo vám hovoril, čo vám prizvukoval? No, že máme viac tlačiť telom na nich, nemáme sa ich báť. Povedal, že sme jak zachytnutí a že máme sa akože kričať, keď sme voľní. Ešte by som zmienil, že onedlho vás čaká Prezident Cup, čo momentálne je na tréningovom pláne, na čom momentálne teda trénujete? No, na všetkom, čo sa nám akože nedarí, alebo skôr čo nám nejde. A trénujeme jak sa dá. Máš pocit, že už sa dostávate do tej ideálnej turnajovej formy? No, za chvíľku sa tam dostaneme. Len chodiť na tréningy, to je hlavná vec a na tréningy, keď budeme chodiť a budeme sa tam snažiť, tak budeme pripravení na Prezident Cup. Gabko, podobná otázka, ako sa ti hralo v tomto zápase proti Vranovu? Tak, dobre a bol to ťažký zápas dosť, ale ináč v pohode. Vy ste hrali 3x20 minút, to je oveľa viac, ako zvyknete hrávať na Prezident Cupoch. Vládal si? Tak áno, no niektoré striedania ani veľmi nie, ale ináč hej. Ako by si zhodnotil výkon tvojho mužstva tak vo všeobecnosti? Asi by som trošku pridal a presnejšie prihrávky a to by bolo asi všetko. Spýtam sa ťa podobnú otázku ako tvojho spoluhráča. Blíži sa ďalší Prezident Cup, čo momentálne trénujete? Na čo vaši tréneri momentálne zakladajú tie tréningové jednotky? Tak prihrávky, strely na bránku, uvoľňovanie sa a asi všetko. A cítiš, že už si pripravený na Prezident Cup? Tak ešte veľmi nie, ale čoskoro budem. Dobre, ďakujem.